V Múzeu slovenskej dediny v Martinských Jahodnických hájoch sa uskutočnil už 20. ročník turčianskej harmoniky. Zišli sa tu muzikanti z viacerých regiónov Slovenska, z Oravy, Kysúc, Horného Považia, Nitry, Zemplína, ale aj Turčania. Hráči sa predviedli v hre najmä na krásnych vyzdobených heligonkách. Klasických akordeonistov sme počuli v tomto ročníku menej ako vlani. Program už tradične moderovala Monika Barabášová. Máme 20. ročník turčianskej harmoniky. Jej zakladateľom bol doktor Horváth, Stanislav Horváth zo Slovenského národného múzea. A ten nápad na začiatku vyzeral taký nie celkom ako tá harmonika tu v Turcii, nie až tak veľmi doma. Poznáme tierchovských heligonkárov, poznáme kysúckých heligonkárov, ale mal dobrý nos. O tom svedčí aj to, že už máme 20. ročník. Schádzajú sa tu ľudia nielen z Turca, nielen heligonkári, aj harmonikári, nájdu svoj priestor. Po smrti Stanka Horváta sa ujal vlastne Martin Bačiak, vedenia celého tohoto podujatia a dáva výborný priestor nielen tým, ktorí roky hrajú, ale aj mladým talentom. Medzi takých by som vymenila Kristínku Surovú, ktorá tu začínala ako malé dievčatko, dneska je to už známa hráčka. Takže je to pekné podujatie, našiel si veľký okruh divákov, čo máme veľkú radosť. V programe sa predstavilo približne 40 účinkujúcich rôznych vekových kategórií. Návštevníci mali možnosť poznať a vypočuť si známych i menej známych heligonkárov, ktorí hrávajú pre potešenie seba či svojich priateľov. Svojou hrou potešili noví, no aj skalní domáci a hostujúci hráči, ktorí nechýbali ani na predchádzajúcich ročníkoch podujatia Turčianska harmonika. Okrem jednotlivcov sa predstavili aj početnejšie zoskupenia, ako heligonkári Feješovci, heligonkári z Ostrého, heligonkári z Texasu, podzoborskí, nitriansky či čimhovskí heligonkári. Aj dneska tu máme viaceré kolektívy z Čimhovej, aj z Ochodnice zase z Kysúc, dokonca zo Zemplína tu máme muzikanta. Martin Bačiak sa tomu venuje sám, je hráč, veľmi dobrý. Mnoho mladých ľudí sa púšťa hrať, čo je skvelé. O tom svedčia aj tí mladí ľudia, ktorí dneska budú hrať, aj malé deti budú hrať, tešíme sa z toho. Áno, Jarko Márek je napríklad výborný hráč, ktorý je z Jazernice, hráva turčiansky repertoár, je to skôr harmonika, nie je to heligonka. A sú ľudia, napríklad Joško Gombík, Rabčičan, ktorý tu žije v Martine, domestikovaný roky, no tu už hádam bude hrať aj s vnukmi, ak sa nezatnú malí chlapci, štvoroční, tak je to také, sú tu naozaj ľudia verní tomuto podujatiu a myslím, že diváci takisto. Zvykom turčianskej harmoniky je, že dopoludňa hrajú muzikanti piesne a hudbu svojho regiónu a popoludní sa už predstavia s voľnejším programom. Vtedy si na svoje prídu aj diváci, ktorí si môžu spolu s hráčmi spoločne zaspievať. Oficiálny program už tradične končí odovzdávaním pamätníc s fotografiou z minulého ročníka, ktorý všetkým účinkujúcim pripomína pekné spoločné chvíle strávené pri harmonikárskych hodoch.